Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa v pražskom hoteli Expo na akcii Evil z Prague Pro a toto je Tima Trajteľová. Čau, Tymi. Ahoj. Tymi, teba každý veľmi dobre pozná, máš obrovský fan klub. Povedz mi, ako sa dnes cítiš? Dnes sa cítim úplne skvele. Veľmi sa teším na zajtrajšiu show. Cítim sa tu ako doma, keďže v Prahe žijem už asi 3 mesiace, budem tu mať asi 30 alebo 40 ľudí, čo sa týka aj rodiny, priateľov, klientiek, známych, takže bude to pre mňa úplne super show, budem tu mať skvelé zázemie a mám takú dobrú náladu na to za súťažici, v podstate bude to prvá súťaž sezóny, takže som taká pozitívne nabitá a idem do toho. V ktorej kategórii súťažíš a koľko máš superiek? Budem súťažiť v kategórii aj juniorskej, aj ženskej, v podstate do 166 cm. Koľko mám superiek, to neviem. Zatiaľ som sa nedostala ani k štartovnej listine, ani som sa nejakoho to zatiaľ nezaujímala, takže možno skôr ty budeš vedieť. Neviem tvoju kategóriu, úprimne, priznám sa, neviem, ale verím v teba, vidím, že vyzeráš super. Povedz, ako cítiš svoju formu, ako si myslíš, že vyzeráš? Myslím si, že vyzerám lepšie, ako som vždy vyzerala. V podstate je to také kvalitnejšie, vyzerá to ďaleko plnšie. Zároveň som aj dosť štíhla, takže myslím si, že je tam spojenie všetkého, čo by malo byť. Uvidíme teda, či ulahodím, či neulahodím. Som zvedavá, ako to dopadne medzi ženami, pretože medzi ženami vždy a ešte som nemala to šťastie nejako zapadnúť do toho trendu a vždy to bolo ešte málo. Takže som sama zvedavá, bude to taká skúška sezóny, asi myslím si, že zistím všetko na pódiu. Vravíš, že forma vyzerá inak ako po minulé roky. Prečo? Čím to je? Zmenila si tréning, zmenila si stravu? Zmenila som v podstate všetko. Mimo sezónu som nezahalala, nevyšla som nejako s kilami nahore, takže som nemusela ani veľa zhadzovať. Tým pádom je tá forma kvalitnejšia, šla som celý čas na zdravej strave, nerobila som žiadne cheat day a cheaty, takže posledných, tuším, 7 týždňov som šla úplne čistú stravu, vyváženú, takže nebola som v podstate počas celého, dajme tomu, predsúťažného obdobia nejako veľmi vyčerpaná. Samozrejme, akože posledné týždne to prišlo, ale nebolo to také ako dakedy. Bolo to celé také zdravšie, išla som viac na tukoch aj na sacharidoch, pridala som aj bielkoviny, čo som sa väčšinou ako stránila a držala som ich ako okolo 1,7 gramu, tak teraz som šla na 2 gramy aj vyššie niekedy, čo v podstate si myslím, že celkom zanechalo tvrdosť svalu. Začala som v podstate spolupracovať s trénerkou Ekaterinou Abramovou. Veľmi sme si sadli aj ľudsky, takže v podstate sme spolu vyriešili veci ohľadom pozingu, ohľadom prezentácie, riešili sme trošku plavky, budem mať nový ruský štýl, takže tá postava vyzerá proporčne úplne inak ako dakedy. Takže v podstate je tam strašne veľa zmien a som zvedavá, že ako to bude ako celok na pódiu vyzerať. My sme si istí, že budeš vyzerať fantasticky a veľmi ti držíme palce, Tima. Po súťaži si ťa znova odchytím. Teším sa. OK, takže sa zajtra drž. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte. Čaute, Saskia Cakoci, Tima Trajteľová, Tymi Slaps. Čaute, nachádzame sa v pražskej Tip Sport arene na Evil z Prague Pro. A vedľa mňa stojí ďalší môj správny predpoklad. Víťazka dvoch kategórií juniorky a ženy do 166 cm, Tima Trajteľová. Čau. Ahoj. Ako sa cítiš? Vieš čo, neuveriteľne. Povedz niečo akože, v pohode, so mnou to nič nerobí. Je to úplne trápne a cítim sa strašne a vôbec neviem, čo tu robím a už nebudem nikdy súťažiť asi. Konečne počujeme niečo nové, niečo iné. Dobre, a teraz fakt. Teraz pravdu. V podstate stále nemám slov. Môžem povedať, že splnili sa mi asi sny nad očakávania. A pre mňa je to úplne neuveriteľné. Ja som chcela zažiariť nejako medzi ženami už konečne a v podstate nečakala som hneď, že to bude prvé miesto. Takže som rada, že som bola vo finále, že som bola v top 3, že som to proste vyhrala. Ja neviem, čo mám povedať proste. Musím povedať, že mne sa celkom zdá, že tu je konkurencia dosť vysoká. Ak to porovnám s Arnoldom, pred týždňom toto je ešte väčšia konkurencia. A som na teba hrdá. Som hrdá na seba, že som znova správne predpokladala. Veštica. Ja som veštica a teraz ťa čaká 5 eur pre mňa. To je vlastne vaše miesto aj budúcnosť, aj všetko to. Určite nie každý chce, aby som mu predpovedala jeho miesto a budúcnosť. OK, takže teraz tá absolútka, áno? Ešte toto ťa čaká. Zajtra ma čaká superfinále. Je to úplne divný pocit. Neviem si predstaviť, čo tam budem robiť vedľa tých všetkých úžasných bab, ale pre mňa to bude úplne, že si to idem užiť. A uvidím, že ako to vypáli, ale ako je to hlavne o tom, že je to pre mňa čest tam stáť. Mala som tu Nikol, poviem ti to, čo som povedala jej. Držím vám palce všetkým rovnako.
A ja dúfam, že proste niektorá z vás, tých mojich favoritiek, to proste zajtra vyhra. Takže drž sa, držím ti palce za celý tým East Labs a proste daj do toho všetko. Určite dám. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a pozdravujem vás. Čaute. Toto bola Tima Trajateľová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontoš, sme tým East Labs. Čaute. Čaute.